Zdravím, moje meno je Adam Belis, som ilustrátor na voľnej nohe a toto je moja recenzia lacného tabletu značky Huion. Ako prvé sa pozrieme na dizajn. Dizajn sa nechal inšpirovať Wacom, presnejšie Bambu a Intuos dokopy, ale nevyzerá zle. Je celý čierny a táto časť je lesklá a je to magnet na otlačky. A toto je aktívna plocha. Toto je matný plast. Je to celkom solidný kus elektroniky, ale mám pocit, že je krehkejší ako moje staré Bambu. K tabletu dostaneme aj toto pero, ktoré sa príjemne drží, pekne vyzerá. Má dve tlačítka, dolné a horné. V pere je zabudovaná baterka, ktorá sa nabíja cez priložený USB kábel a mala by vydržať 400 hodín práce na jedno nabitie. V tabletu patrí aj tento stan, v ktorého vnútri sa schovávajú náhradné hroty. Do počítača sa pripája zbytočne dlhým mini USB káblom. Inštalácia tabletu prebehla bez väčších problémov, ale samotný driver má svoje muchy. Takže, tablet mám zapojený, nainštalovaný, môžeme ho ísť vyskúšať. Môžeme skúsiť nakresliť zo pár rovných čiar. Jemných. Zo pár šikmých. A postupne zhrubšovať. A nejaké tie vlny. A takýto testík na prítlaky. Hop. Že ako vidieť, je tam v podstate veľmi dobrá odozva medzi tabletom a tým, čo vidím, čo kreslím. Ale nie je to tak pre všetky programy. Toto je treba Sai Pen Tool a tu funguje tablet veľmi, veľmi dobré. Poďme si ukázať ďalšie programy. Takže ďalší software je Photoshop. Tu funguje tablet podľa mňa veľmi, veľmi zle a toto môže byť veľké odrazovadlo pre ľudí, ktorí si ho chcú kúpiť, pretože v podstate odozva je takisto veľmi dobrá ako v Sai, ale je to vraj nejaká chyba driveru, ktorá robí nerovné čiary. A neviem, či to je vidieť. To je vidieť tu na kamere, ale sú to také kostrbaté čiary, aké by som išiel veľmi pomaly a nepresne. A to nie je veľmi dobré. Takže ak pracujete veľmi veľa s Photoshopom, tak určite tento tablet neodporúčam. Ale zase na retušovanie to nemusí byť až taký problém. Alebo na takéto záležitosti, ale na kreslenie to myslím si, že je dosť zlá vec. Illustrator CS6 znova rovná čiara. A to funguje tablet veľmi dobre, prítlaky sú veľmi, veľmi jemné a myslím si, že pre kresličov v Illustratore je to veľmi dobrý tablet. Sketchbook Pro. Tu funguje tablet veľmi dobre. Ďalší program máme ZBrush, ktorým skoro vôbec neviem robiť, takže ale funguje. Stláčam slabo, takmer žiadne, stláčam silno a robím nádory. Tu máme Lightroom. To funguje celkom v poriadku, prítlaky fungujú, ale odozva je taká zvláštnejšia. Neviem, či je to normálne pri ostatných Lightroomoch. Používam ho v podstate prvýkrát, takže funguje, ale je trochu spomalená odozva. A to najlepšie nakoniec, SketchUp, aka Paint. Tu prítlaky nefungujú, pretože Paint nemá podporu prítlakov, ale v
Sedie funguje inak veľmi dobre. Takže si to zhrnem. Tento tablet ma vyšiel dokopy 57 eur. S poštovným aj slom. V podstate na svoju cenu funguje veľmi dobre. Až na niektoré programy, ako je Photoshop, After Effects a Lightroom. Na druhú stranu, tento tablet funguje veľmi dobre s programmi ako je Sai, Sketchbook Pro alebo Manga Studio. Preto ho odporúčam iba tým, ktorí vedia alebo sa chcú naučiť pracovať s týmito programmi. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne ich zanechajte dole v komentároch alebo na Facebooku. Aby ste mali predstavu, čo sa s týmto tabletom dá urobiť, zanechám vás s timelapsom kresby, ktorú som spravil na tomto tablete. Ďakujem za pozornosť. Voice.